si tu obkročil. A má zodratú ruku. No ten šúter. Vyliez na ňoho a môže sa na ňoho posadiť. To jak? Sa mi zošmykne. Obtoč si okolo ruky lano, aby ti lepšie držalo. Na, ale okolo druhej, ľavej. A z ktorej strany? A ľavou sa priťahneš a pravou sa chytíš. Tieto dreva sú voľné, ale... Tak tých sa nedrž, kameňa. Čiže keby si tu ma chytil... To sa nevyťahnem ja. Poď ma potiahnuť, Miloš.